vyše týždňa. V závode, v ktorom pracuje asi 4400 zamestnancov, chodí do práce len administratíva a údržba. Výrobu vo fabrike pozastavili po kybernetickom útoku. Zasiahol viaceré závody automobilky po celom svete. Otázne zostáva, dokedy situácia potrvá. Prázdne autobusové zastávky, prístupová cesta pre peších a aj značná časť parkoviska. V inak rušnom okolí závodu panuje pokoj už vyše týždňa. Je zhruba 1:30 popoludní a blíži sa čas, kedy sa v závode striedajú pracovné zmeny. A po tomto chodníku by teda mali prúdiť stovky zamestnancov do závodu a z neho. Dnes je tu však úplne prázdno. Zamestnanci z výroby sedia doma a čakajú, čo sa bude ďalej diať. V diskusiách na sociálnych sieťach vzbudzujú obavy najmä platy. Pomaly nevieme, čo sa vo firme deje. Týždeň už sme doma. Kde sú teraz odborári? Prečo sa za nás nikto nepostaví? Však v októbri nás čakajú šeky a účty. Je fajn byť doma, ale keď príde výplata, budeme len plakať. Ľudia, zo zákona je dané, že firma má dať 60% pri takýchto záležitostiach. Buďte radi, že firma nám dáva o 9% viac. Na otázku, koľko percent výplaty zamestnanci v tejto situácii dostanú, spoločnosť neodpovedala. Zo zákona je to spomínaných 60%. Vyjadriť sa na teraz odmietli aj zástupcovia odborov. Na automobilku je pritom v regióne naviazaných hneď niekoľko subdodávateľov, no a u nich ďalších asi 3000 pracovných miest. Veľmi nás mrzí narušenie, ktoré tento incident spôsobil. Naši maloobchodní partneri zostávajú otvorení. Zákonník práce neobsahuje žiadne časové obmedzenie, dokedy môže táto prekážka v práci trvať. Je teda na rozhodnutí zamestnávateľa, dokedy túto prekážku v práci využije. Dokedy situácia v automobilke potrvá, zostáva otázne. Britský denník The Guardian prišiel s informáciou, že to môže byť až do polovice októbra. Spoločnosť to nekomentovala. Naďalej nepretržite pracujeme na obnovení našich globálnych aplikácií kontrolovaným a bezpečným spôsobom. Spolupracujeme s externými odborníkmi na kybernetickú bezpečnosť a s orgánmi činnými v trestnom konaní. Jana Obrancová, Slovenská televízia.